Aj tento víkend opäť uzatvoria cestu pod Strečnom. Uzavierka cesty bude v nedeľu 29. novembra od 8. do 16. hodiny. Je to z dôvodu vykonávania inžiniersko-geologického prieskumu na skalnom brale hradu Strečno. Približne 30-minútových intervaloch budú policajti premávku uvoľňovať v závislosti od vykonávaných prác. Obe jazdné smery by sa mali podľa harmonogramu uvoľniť prvýkrát o 10. hodine a druhýkrát o 12. hodine a 30. minúte. Z dôvodu predpokladaného vytvárania kolón sa vodičom odporúča použiť obchádzkovú trasu cez Terchovu. Ak sa predsa len rozhodnete prechádzať cez tento úsek, polícia žiada o zvýšenú pozornosť, trpezlivosť a ohľaduplnosť. Obmedzená bude aj autobusová doprava smerom do Stráňava Strečna. Tento deň nebudú premávať spoje číslo 103 21 a 30. Horská záchranná služba mala fatra Juraj Akantýr. Tento víkend malé fatre počasie bude také premenlivé, väčšinou bude polooblačnosť, nízkou oblačnosťou, čiže na hrebení bude hmla. Už v dolinách je taká nesúvislá vrstva snehu od 2 možno do 5 cm, na hrebení je to od 15 až do 40 cm, kde je nafúkaný sneh. Turistom odporúčame, chodníky sú schodné, sú otvorené, všetky okrem stohovej skrátky, je to žltý chodník z medziholia do stohového sedla. Ten je z bezpečnostných dôvodov zatvorený celú zimu. Ostatné chodníky sú otvorené a schodné. Turistom odporúčame kvôli tomu, že už je sneh a hlavne zem zamrznutá na niektorých miestach alebo na niektorých chodníkoch je aj taká ľadová škrupina. Odporúčame nosiť si pribaliť zimné stúpacie železa mačky. Na ten skialp alebo lyžiarske túry to ešte nie je kvôli malému množstvu snehu. V prípade nejakého úrazu alebo zablúdenia, alebo že si neviete dať, alebo turisti si nebudú vedieť dať rady, ako ďalej na túre, tak treba zavolať 18300. Rekonštrukcia prvej fázy fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline je úspešne ukončená. Nemocnica ju potrebovala ako soľ. Vyšší komfort a príjemnejšie prostredie sa odzrkadľuje na spokojných tvárach pacientov a zamestnancov. Spoločnosť Kia Motors Slovakia sa rozhodla podporiť rekonštrukciu nemocnice a v Žiline už koncom roku 2014 a celé obdobie od decembra do marca prebiehalo monitorovaním, analýzami, kontrolovaním a výberom oddelení. Oddelenie pediatrie a detskej ortopédie, oftalmológie, otorinolaryngológie a v liečebni dlhodobo chorých. Práve tam od 1. júna do konca septembra prebiehala rozsiahla rekonštrukcia. Menili sa okná, dvere, podlahy či sociálne zariadenia. Zrenovovali sa aj balkóny, na ktoré mali predtým pacienti kvôli bezpečnosti prísny zákaz vstupu. Naši pacienti sú dlhodobo ležiaci až 21 dní, čiže v prvom rade príjemné prostredie, teplé prostredie, svetelné prostredie, taktiež sa spríjemnilo prostredie aj nám, zamestnancom. Pediatrické oddelenie čaká ešte jeden dar. V decembri naň pribudne 24 nových polohovateľných postelí. Keď sa vymenili okná, vymenili sa podlahy, tak zlepšil sa tepelný komfort, bezpečnosť, estetika. To vidíte, to znamená, že tie decka sa tu cítia oveľa lepšie, je im teplo, takže aj ten efekt tej liečby, môžem povedať, že je lepší. Automobilka podporila tento projekt sumou 370 000 eur. Neprispela však len finančnou podporou, ale aj manuálnou. Do rekonštrukcie sa dobrovoľne zapojili aj samotní zamestnanci. Z radu zamestnancov sa zúčastnilo 38 kolegov, ktorí počas 10 dní vymalovali izby, čiže lôžkové oddelenie. Nemocnicu čaká ešte druhá etapa rekonštrukcie. Zatiaľ čo prvú fázu projektu realizovala spoločnosť cez nadáciu Pontis, druhú fázu už bude zastrešovať prostredníctvom vlastnej novozriadenej nadácie. Druhá etapa rekonštrukcie, respektíve pokračovania rekonštrukcie fakultnej nemocnice s poliklinikou tu v Žiline bude pokračovať od januára 2016. Financovaná bude prostredníctvom nadácie Kia Motors Slovakia a práce sa budú vykonávať do septembra, najneskôr októbra budúceho roka. Súčasťou druhej fázy bude dokončenie rekonštrukčných prác v liečebni dlhodobo chorých a na oddelení pediatrie. K nej by mal pribudnúť aj detský park. Nový šat by mala v budúcnosti získať aj urológia. Ostáva mi len poďakovať a tešiť sa na spoluprácu s automobilkou. Zdravie a celkovo také príjemné prostredie pre pacientov je pre nás z pohľadu podpory filantropických aktivít veľmi dôležité a významné.
Žilinčanov prekvapil prvý tohtoročný sneh, ktorý súvisí so začatím zimnej údržby ciest a chodníkov. Žiline zabezpečujú údržbu 255 km ciest a 62 km chodníkov žilinskej komunikácie. Tie budú najbližšie zimné mesiace podľa potreby posypávať povrch vozoviek, zhrňať, pluhovať a odvážať sneh. V súčasnosti máme pripravené 550 tón chemického materiálu, teda soli, hej, no a máme 300 tón inertného materiálu, ale ten sa dennodenne doplná, lebo to vozíme z Varína, takže není problém. Prednosti sa zabezpečuje zjazdnosť hlavných križovatiek, výpadových ciest a frekventovaných ulic s premávkou mestskej hromadnej dopravy. Pre občanov je opäť dispozícia aj nepretržitá dispečersko-spravodajská služba, na ktorej môžu nahlasovať problémy s prejazdnosťou ciest či chodníkov. Nepretržitá spravodajská služba spočíva v tom, že dispečeri slúžia nepretržite 24 hodín, ale nie len dispečeri, ale aj výkonní pracovníci, šoféri, strojníci a podobné. Kontakt na dispečing je pod číslom 041 565 371. Obyvatelia si môžu zjazdnosť ciest overiť aj online na webových stránkach Žilinskej župy, kde uvidia, v ktorých úsekoch vozidlá práve posypávajú alebo zhrňajú sneh. V letnej a zimnej údržbe sa online monitorujú údaje o vozidlách a ich vykonávaných činnostiach, to znamená, či sú pluhované cesty, posypávané cesty a aké činnosti sú teda v rámci údržby vykonávané. V minulom roku bola zima priemerná a náklady na údržbu ciest sa v celom Žilinskom kraji vyšplhali až na 2,7 milióna eur.